Milí televízni diváci, je tu ďalší diel relácie z kabíny. Pohodlne sa usaďte, práve v tejto chvíli začíname. Vítajte. Našimi hostiami sú samozrejme futbalisti Spartaka Trnava. Vítam Erika Jirku, ahoj. A takisto aj Borisa Godala, vítaj aj ty v našom štúdiu. Pomaly sa nám teda blíži záver septembra. Máme za sebou viaceré vydarené zápasy, či už vo Fortuna Lige, ale takisto aj v Slovnaft Cupe, v slovenskom pohári. Takže začnem od Borisa. Ty si to nazval už dávnejšie, že by to mohol byť taký zlatý september. Zatiaľ to teda vyzerá možno aj viac ako zlatý. Tak ono to začalo vlastne tým, keď sme si pozreli rozpis zápasov v septembri, že máme dva pohárové, 5 ligových a začíname doma s Nitrou, kde už sme chceli zlomiť tú takú dobrú bilanciu Nitry a nakoniec sme vyhrali so šťastím a vtedy sa to zlomilo v náš prospech. Začali sme tú sériu, ktorú by sme chceli dokončiť s Dunajskou Stredou. Erik, zrejme aj v kabíne teraz panuje ešte lepšia možno atmosféra po tých dobrých výsledkoch? Tak ja si myslím, že určite áno, pretože lepšie vyhrávať ako prehrávať. Bohužiaľ sme prehrali so Slovanom, so Žilinou, čo sme si mohli väčšinu aj za to sami. Ale potom, ako Boris povedal, sme nadviazali s Nitrou, čo sme vyhrali so šťastím na tú dobrú sériu a myslím si, že ju potiahneme. Budeme radi, ak ju potiahneme ešte ďalej. V tejto relácii sa pobavíme aj o lige, ale samozrejme aj o tom pohári. To sme už hovorili. Možno, Boris, by sme začali práve tým prvým zápasom, čo bol. A to bol duel s Prešovom, ale v Poprade. Takže možno niektorí povedia, že také neutrálne prostredie, ale predsa možno ten Prešov viac zvyknutý tam hrávať. My na tom štadióne nehrávame, bol to zápas vonku. A navyše v tom týždni predtým sa v Prešove možno diali také zaujímavé veci, že mediálne vystúpil majiteľ klubu, trošku motivoval svojich hráčov, niečo im slúbil, že bude lepšie do budúcna, takže možno aj toto ste nejako vnímali, alebo len ste sa zústredili na ten zápas? Ja som hlavne vnímal to, že sme tam hrali na tom štadióne druhý ligový, vlastne tretí ligový zápas. Jeden sme ešte za trénera Jarabka remizovali s Ružomberkom 0-0 a potom sme za trénera Karhana prehrali s Michalovcami 2-0, takže bolo na čase tam vyhrať, to bola tiež celkom pekná motivácia. Čo sa dalo Prešove, to už my sme nejak ovplyvniť nemohli. Ovplyvniť sme mohli to, čo sme si povedali už pred tým zápasom, že máme formu, hráme proti papierovo slabšiemu superovi, čo už niekedy nie je výhoda, ale momentálne to bola naša výhoda a myslím si, že ten zápas sme zvládli celkom dobre, nedostali sme gól a túto sezónu zatiaľ v každom zápase sme dali gól, čiže zákonite sme mohli pomýšľať na 3 body a tak sa aj stalo. Bývajú možno také, to si spomenul, že papierovo slabší súper, bývajú možno ťažšie takéto zápasy oproti povedzme takým, ja neviem, Slovanu, Žiline, Trenčínu a podobne, alebo skôr sa to berie také, že je to také povinné, že by sa tam malo teda bodovať? Zrovna tento zápas Prešovom bol v tom, že ťažký, že bol stále výsledok 1-0 a nepridávali sme ten druhý gól, ktorý by nás upokojil, možno by sme vyhrali 3-4-0, ale tam je základ dobrá defenzíva toho supera, nepustiť ničomu, aby sa nenadýchol k nejakej šanci, aby sa nedostal na koňa, ale aby sme si my tvrdili svoju hru a to sa nám darilo, dali sme gól, ale ten druhý gól prišiel trošku neskoro, čiže šance na to boli, aby sme ten zápas rozhodli už skôr, takže dobre v náš prospech, že aj keď sme nehrali nejak ten druhý polčas podľa našich predstav, tak sme to dotiahli do víťazného konca. Práve to som sa chcel spýtať Erika, že dlho to bolo 1-0, povedzme, že ten druhý poisťovací gól prišiel možno až tak v závere alebo neskoršie toho zápasu. Asi možno keby sa hralo ešte dlhšie, možno by ešte prišli ďalšie góly, úplne inak sa hrá asi za stavu 2-0, ako keď to je 1-0. Tak áno, tak lepšie je vyhrávať 2-0, jak 1-0, predsa je to zradný výsledok, môže super zo jedinej akcie streliť gól, dostanú sa na koň a my sa dostaneme pod tlak, lebo musíme dať gól, musíme vyhrať. Ale ja si myslím, že sme mali aj prvý polčas, aj druhý polčas šance na to, aby sme strelili ten druhý gól. Podarilo sa nám to až tak pri konci, ale vyhrali sme a to je dôležité. Ty si sa od tohto zápasu rozstrieľal, tam si dal 2 góly, potom prichádzali postupne ďalšie. Ale viackrát si v tých rozhovoroch hovoril, že nie je dôležité, kto dáva tie góly, ale hlavne, že tým vyhráva. Tak áno, tak ja to budem tvrdiť stále, pretože áno, góly sú dôležité, ale dôležité aj to, aby sme vyhrávali, aby sme hrali ako tým.
A keď budeme hrať ako tým, tak sa to aj ukáže, ako sa to ukazuje teraz, že sme na čele tabulky. Boris, potom ďalší dôležitý zápas, také potvrdenie možno 3 bodov z relatívne, s takým tiež papierovo možno slabším superom Zlaté Moravce. Aj keď treba povedať, že asi úplne iné Zlaté Moravce ako minulý rok. Boli úplne iné, ale Zlaté Moravce sú tento rok dobré, hlavne doma. Neviem, či všetky body nazbierali doma až na tú jednu výhru v Senici. A nám veľilo proste potvrdiť tie body a držať sa na tej víťaznej vlne, lebo ono si to treba vážiť. Tá forma môže odísť hocikedy to šťastie sa môže odkloniť, ale my si ho zatiaľ držíme na našej strane a zápas so Zlatými Moravcami bol dlho o jednom góle, čo sa nakoniec potvrdilo a slavili sme úspech a držali sme sa stále na tej víťaznej vlne a čakal nás potom zápas v Senici, kde to bolo zase o tom istom, papierovo slabší súper, 2 body, môžu sa na nás chytiť, ale myslím si, že ten zápas sme zvládli úplne v pohode, až na to, že mohlo to skončiť väčším rozdielom a nemusela byť z toho dráma. Samozrejme, zápas v Senici si ešte rozoberieme detailnejšie. Možno ešte taká podotázka k tým Zlatým Moravciam. Prečo je to tak, že doma sú, dá sa povedať, silní, patria doma medzi najlepšie týmy a vonku je to absolútne opačne? Ty si taký skúsený hráč, tak možno z toho pohľadu. Nie je otázka tak na mňa, ale neviem, doma sa asi cítia dobre v tom prostredí, v tom ich Zlatomoraveckom, na tom ich štadióne, či sa im tam dobre hrá, majú tam podporu fanúšikov. Neviem, ťažko povedať, možno tým ostatným mužstvom sa tam hrá trošku ťažšie, ale keby boli top mužstvo na Slovensku, tak by zvládali aj tie zápasy vonku. Čiže je to také momentálne, dá sa povedať, také mužstvo na strede tabulky a preto tie zápasy vonku zatiaľ nezvládajú. V Moravciach viacero bývalých našich hráčov, nehovoriac o tom, že je tam kompletný realizačný tím na čele s trénerom Jurom Jarabkom. Aj keď zase tu treba povedať, že možno polovica nášho kádra ho už nepozná, keďže sa to dosť pomenilo. Aj prebehlo s tými chalanmi, určite ste nejako v kontakte v tom týždni. Tak tréner Jura Jarabek ma vyťahol do Ačka, takže pod ním som bol nejakú tú sezónu a doma bol vždycky zastancom, že viacej boli ofenzívni doma, viacej sa tlačili hore a vonku bol zastancom viacej defenzívy a na tie breaky sa snažil. Takže myslím si, že aj preto sú doma silnejší ako vonku. A ako si spomínal, je tam viacero chalanov a sú to dobrí hráči a zvolá, ktorými som aj v kontakte. Boris, v tom zápase relatívne zase prišiel skoro ten vedúci náš gól. S tým sme to teda aj dohrali do konca zápasu. Zase ale boli tam také šance, možno čo nám chýba ešte v tej finále fáze, aby sme to premenili a povedzme skôr uzavreli ten duel. Kvalita v 16-ke, kvalita pre 16-ko, lebo do tých predfinálnych fází sa dostaneme, dá sa povedať, že celkom slušne, ale potom sa rozhoduje už v 16-ke. To zakončenie, finálna fáza, tam niekedy nám to haprovalo a myslím, že sme v tom zápase volili niekedy zbytočné až komplikované riešenia. A čo by som ale chcel vyzdvihnúť je zase defenzíva celého mužstva, pretože Moravce sme, dá sa povedať, do nejakej vyloženej šance nepustili a takto by to doma malo vyzerať. Erik, ty si sa rozstrieľal, to sme už hovorili. Ale v poslednom čase si to aj tak mení, že asistuje s Marvinom Egom. Je to, či je to len nejaká náhoda, tak to vychádza, alebo povedzme aj to nejako tak trénujete? Tak samozrejme, že sme obidvaja útočníci, ešte tam je Čanturašvili, Ilia alebo Brigy. A my sme všetci traja na to, aby sme dávali góly, takže sme taká trojka, ktorá si asistuje. A teraz sme si asistovali ja s Marvinom, takže neviem, dúfam, že nahrám teraz dá Vako gól, alebo Ilia, alebo Brigy, čo budem veľmi rád, ale dôležité je, aby sme dávali tie góly, dostávame sa do tých šancí a bola, kedy sme takí zbrkli, že už v tej 16-ke, ak Boris hovoril, že sa rozhoduje, keď prestrelíme, netrafíme, trafíme hráča, zle utrafíme, ale myslím si, že keď to budeme trénovať na tréningu, tak by sa to malo zlepšiť.
Dobre, Boris, poďme do tej Senice teda, skôr ešte ako k zápasu. Niektorí si možno postrehli počas rozcvičky, ty si mal nejaké zdravotné problémy, aspoň tak sme to videli, dokonca to možno vyzeralo tak, že by si ani nezasiahol do toho zápasu. Videli sme intenzívne sa rozcvičovať Maťa Oravca, čo sa tam stalo pre v tej rozcvičke? Tak to sa mi stalo prvýkrát v mojom živote, v mojej kariére, že som nedokončil rozcvičku pred zápasovú a tam sme mali už takú malú hru, 4 na 4, že nejak som proste odkopol loptu, alebo chcel som prihrať loptu a pichlo ma medzi zadkom a zadným svalom a stále sa to stupňovalo, tak som hovoril, že idem si to nejak za masérom uvoľniť alebo niečo s tým spraviť, tak som utekal rýchlo do šatne a ako bolelo to stále, dostal som nejakú tabletku proti bolesti a myslím si, že mi pomohlo aj to, že ten pred tým zápasom mi tam trošku taký ten adrenalín aj v mojom veku stále tam je a to tiež trošku utlmilo tú bolesť a rozhodca zapískal a už som potom na to nejak extra nemyslel a ešte keď som potom strelil gol z penalty, tak to prestalo boleť vôbec úplne. Zápas pohári si vynechal, už je teraz všetko v poriadku? Už som pripravený na 100% na Dunajskú stredu. Dobre, takže v tej Senici 2-0, relatívne pohodový stav. Potom taká trošku naša hlubšia chvíľa, čo sa tam stalo. Senica mala zrazu jednu, dve šance. Sami sme ich dostali na koňa, pretože už sme tak nedostupovali, tak ako v prvom polčase, kde sme im fakticky nedali ani dýchať a zacítili šancu. Oni nemali čo strátiť, majú dva body, čiže oni nemali na čo vyčkávať. Dostali sa do nejaké šance a keď sme my trošku im ponúkli, dá sa povedať, že s našimi chybami, kde sme mohli loptu kľudne odkopnúť zo 16 a nehrať sa tam na Ronaldo, tak by sa nič nestalo. Ale bohužiaľ, každé mužstvo sa chytí, cíti šancu. Dostali sme gól a potom to už bolo o tom, že či my dáme tretí gól, alebo oni sa chytia a dajú nám ten druhý. Našťastie vyšlo to dobre pre nás. Zaujímavá situácia, Erik sa odohrala za stavu 2-0. Mali sme tam jeden veľmi pekný break, zakončoval to Marvin Ego, čo mu z bránkovej čiary vykopávali. Možno aj toto bola situácia, keď dáme na 3-0, je definitívne asi rozhodnuté. A v zápäti paradoxne oni z protiútoku znížili na 2-1. Tak áno, keby sme dali ten tretí tzv. Poisťovací gól, tak by sme potom streli 4., 5., možno aj 6. Ale ešte na konci prvého polčasu mal šancu Ivan Hladík, kedy z peťky prestrelil bránu. Potom, ako Boris hovoril, sme prvých 15 minút sme chceli na nich vyletieť, chceli sme dať góly, mali sme tam nejaké šance a potom nedali sme. Oni sa chytili jednou strelou, dali nám gól a už sme potom sme museli my hrať, dať ten poisťovací tretí, čo sa nám podarilo a dovedli sme to do úspešného konca. Všetko dobre dopadlo, chvála Bohu, prišla tá penálta, premenená tebou na 3-1 a už bolo definitívne po zápase. Chcem sa ale ešte spýtať na tie breakové situácie. Máme ich dosť často v tých zápasoch, hlavne v záveroch, keď súper otvára hru. Zrejme to aj nejako potom vyhodnocujete s trénerom, preberáte, že čo zlepšiť ešte v tej koncovke, už sme hovorili niečo v úvode. Tak v prvom rade máme na to vhodné typy. Sú to Foresta, čo beží rovno, nechytí ho nikto a máme tam aj chalanov, čo vedia dať dobre finálky z breakových situácií. Dali sme už pár gólov a ono je to stále o tom, že dostali sme sa do šance na 3-0, mohlo byť po zápase a to je to, na čo musíme pracovať a to si myslím, že trošku aj taká mentálna vec, pretože je odkrytá brána, tam už príde trošku uvoľnenie toho hráča, podcení situáciu. Super to chytí na čiare, z breaku dajú gól a zase sú v hre. Čiže tam som popracoval na tom zakončenie tej breakovej situácie. Tak, aby sa už oni nemohli dostať do nejaké šance. Dobre, poďme k tomu poháru. Na chvíľku si teda odpočíňme od ligy. Odohrali sme zápas v Námestove. Dá sa povedať, že tesný výsledok, ale tak ako to bolo 1-0 pre nás, možno to mohlo skončiť aj 7-2 pre nás, lebo zase tam bolo kopec tých situácií, ktoré neskončili gólom. Erik, aké to bolo, povedzme, preradiť sa z tej Senice z Fortuna Ligy na pohár? Úplne niečo iné, pretože vieme, že keď prídeme k takémuto superovi, že možno tá tretia liga ani ich nejako v tejto chvíli nezaujíma, majú jediný cieľ, potrapiť Trnavu. Tak
Teraz to bol pre mňa taký sviatok, pretože nehrajú každý deň s Trnavou, ale každý jeden súper je ťažký v tom slovenskom pohári, pretože každý vie hrať, každý vie behať a ešte na Spartak sa ešte viacej namotivujú. A ako si povedal, zase sme nevyužili tie šance a trápili sme sa až do konca. Na konci mal ešte Lukáš Mihálik tutovku, čo už mal dať na 2-0 a už to ukončiť definitívne nedal. Ale to už bolo tak pri konci, takže som rád, že sme vyhrali, ale zase na tých šancách treba ich premenať, aby sme nemuseli až do poslednej minúty trpnúť, či vyhráme, alebo remizujeme, alebo nedaj Bože prehráme. Boris, ty si na mesto nebol, si teda oddychoval, sme hovorili. Ale čo to určite si počul o zápase, možno aj niečo videl, taký tvoj pohľad? Tak pozeral som to na tom streame na YouTube a je to proste pohár a pre tie mužstva, čo sú z nižších lig, je to, ako hovoril Erik, je to sviatok a spraviť možno nejakú senzáciu. A podarilo sa to napríklad Medzevu, ktorý vyradil aj Trenčín, ktorý dominoval pohári minulé 2 roky, alebo pred minulé 2 roky. Čiže trápil sa tam Slovan na Mijave, Dunajská otáčala výsledok, Žilina otáčala výsledok, takže tieto zápasy, ono to treba rozhodnúť v prvom polčase a nedať nejakú šancu súperovi, pretože každý, keď zacíti šancu, tak v sebe nájde také sily, o ktorých ani nevie a zrazu vie hrať futbal na oveľa vyššej úrovni, takže chvála Bohu, ideme ďalej, žiadne prekvapenie z našej strany sa nedialo a som zvedavý, koho nám vylosujú a dúfam, že sa dostaneme čo najďalej. Teraz teda nás čaká 8 finále v pohári, čo už je najlepších 16 tímov zo Slovenska. Tam už možno aj ťažko nejako si vyberať súpera, alebo zrejme sú tam tí najlepší už? Tak keď budeme v najlepšej štvorke, tak potom poviem, že som spokojný, pretože si myslím, že na to máme a tam sa to už rozhoduje v dvojzápase, čiže tam to nebude o nejakej náhode, o nejakom jednom zápase. Tak tam, keď sa dostaneme, tak potom môžeme hovoriť o nejakom úspechu a už to potom dotiahnuť ešte do toho slova, čo nevyslovím. Možno taká hypotetická otázka, Erik, radšej hrať nejaký zápas zase, povedzme, niekde vonku v takom medzeve, alebo s lepším súperom a možno už aj v domácom prostredí, možno tu si môžeme pripomenúť, že 2 roky sme nehrali slovenský pohár doma, čo je taká rarita. Teraz sa to môže stať, pretože žreb už je voľný, nie je nasadený, nenasadený, takže relatívne môžeme hrať aj s tým slabým, ale môžeme hrať aj so Slovanom. Takže čo možno je také zaujímavejšie pre tých hráčov? Tak teraz sme vlastne medzi 16 najlepšími, takže už je prakticky jedno, koho dostaneme, pretože je tam 16 najlepších tímov, ako si spomínal. A bude to zase len o nás, ako sa k tomu postavíme, ako odohráme ten zápas. Takže myslím si, že jedno, koho dostaneme, my sme pripravení na každého. 6 víťazných zápasov v tom septembri, 4 vo Fortuna Lige, 2 v pohári. Boris, takisto sme už niečo hovorili, ale zatiaľ asi len maximálna spokojnosť môže byť. S tým možno ani nikto nerátal. Tak výsledková spokojnosť je maximálna a treba to udržať ešte do tej soboty, aby sme išli tentokrát my na tú reprezentačnú prestávku v dobrej nálade, pretože na tú prvú sme išli porazení so Žilinou, takže keby vyhráme s Dunajskou, tak myslím si, že sa bude perfektne pracovať cez tie 2 týždne. Rozprával som sa s trénerom El Maestrom o Dunajskej strede. Hovorí, že 6 krát videl v tejto sezóne za 9 kôl tohto nášho sobotného supera. Už aj niečo ma forsíruje k tomu zápasu. Samozrejme, teraz nemám na mysli v tom tréningovom procese, ale on je povestný aj tými svojimi videami, rozbormi, takže už sa chystáte aj po tejto stránke. Tak on to najprv nechcel, ako som spomínal, ale trošku do toho zabrdol aj pred tým pohárovým zápasom. Ale nie tak extra moc, aby nejak neodstavil tú hlavu od toho pohára, ale určite povedal, že bude ľahšie sa namotivovať doma na Dunajskú stredu po víťaznom zápase vonku, ako nás namotivovať na tú Senicu Prešov. A keď príde veľa ľudí, myslím si, že to pôjde samo a skúsime potiahnuť ten dominantný september do víťazného konca. Čo by mohlo platiť, Erik, na Dunajskú stredu? Majú tiež dobrý tím tento rok? Tak samozrejme zase, aby sme strelili čo najrychlejšie gól, aby sme ho potom poistili a aby sme hrali tak dobre, ako sme hrali proti Prešovu, Senici, Zlatým Moravcom a aby sme ten Zlatý september dovedli do úspešného konca. Takže toľko sme si teda k Dunajskej strede ešte povedali. Možno ešte poďme trošku dopredu. Po repre pauze nás
čaká celkom možno taký dobrý rozbeh oktobrový. Zrejme by bolo dobre nadviazať na ten zlatý september. Sice v Michalovciach ťažký zápas, ale určite hrateľný, super, s tým sa zhodneme. A potom doma Podbrezová, Boris. Tak v Michalovciach sme už vyhrali. Bolo by pekné to zopakovať a nadviazať, keby sa podarilo vyhrať s tou Dunajskou, nadviazať na to a pokračovať v nejakom zlatom oktobri. Prečo nie? Erik, tvoj pohľad na tento dvojzápas, povedzme to tak. Tak najskôr by sme sa chceli sústrediť na tú Dunajskú stredu a potom sa budeme pozerať ďalej, koho máme a pripravovať sa potom na tie ďalšie zápasy, ale teraz je prvoradý zápas s Dunajskou, takže na ten sa teraz plne koncentrujeme. Čiže platí stále to, čo hovoríme od začiatku sezóny, zápas od zápasu a presne uvidíme tak, teda, kam sa posunieme ďalej. Krátučko ešte otázka na záver, opäť si v nominácii reprezentácie do 21 rokov. Asi toto vždy poteší hrať za národný tým, dostať pozvánku. Teraz máte náročný dvojzápas pred sebou. Mňa to veľmi potešilo a som veľmi rád trénerovi Apalovi a aj Brunegrafovi, že ma opäť zavolali do reprezentácie. A bude už na mne, ako sa tam ukážem, či sa tam udržím. A ako si spomínal, máme ťažké zápasy, hráme prvý proti Islandu, potom hráme proti Španielom. Opäť budem rád, keď obidva dovedeme do úspešného konca, ako prechádzajúce dva. Tak spoločne si zaželajme, nech sa nám darí aj naďalej v tomto klube. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Našimi hostiami boli Erik Gírka. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. A takisto s ním tu bol aj Boris Godal. Ďakujem aj tebe. A ja ďakujem za pozvanie. Vážení televízni diváci, toľko teda z dnešnej relácie z kabíny. Samozrejme v Spartak TV sú pre vás pripravené aj ďalšie programy. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.